Ideme na náš ďalší výlet. Rozhodli sme sa, že aj ten trošku dokumentujeme. Na tomto mieste sme už síce raz boli, ale ideme znova. Ideme na Nordkap, čo je najsevernejší bod kontinentálnej Európy. A máme prvú zastávku. Za nami je nádherný vodopád, okolo ktorého sme viackrát išli, ale nikdy sme sa nezastavili. A tu je nádherné more. Dneska je úžasné počasie, vychádza nám to. Začína síce fúkať, takže zajtra nás čaká podľa predpovede veľmi poveternostne náročný deň, ale veríme, že to zvládneme a ideme preskúmať vodopád bližšie. Práve sme sa zastavili na ďalšom výhľade. No výhľade je to ďalšia zastávka. Je to nádherný kaňon. Je to nádherná azurová voda, biele skaly. Filipko spúšťa dron, takže to budú úplne iné zábery. A no i pozrite sa. Tak my sme na ceste ku našej poslednej zastávke dnešného dňa. Máme momentálne 11 hodín. Okolo mňa je všade svetlo, pretože máme polárne dni, takže to je ideálne na cestovanie a na proste užívanie si celého dňa bez obmedzenia tmy. Ja takto tu osvieťuje slnko. Ja si to strašne užívam, lebo tam u nás proste máme nejakú prekliatú križovatku, ktorá prináša len mraky a naozaj slnečných dní je málo. A keď sú, tak sme v práci. Takže máme poslednú zastávku nášho výletu, lebo už nás pomaly doháňa únava, keďže sme dneska poludne aj pracovali. A tým, že slnko nezapadá, je len takto, čo je dosť vysoko, tak aspoň trošku sa to podobá malinkému západu slnka, čo nemôžem tak nazvať, ale osvecuje to tie hory a kopce úplne zlatistou farbou. My si to užívame a teda sme na ceste na také trolie skaly, ku ktorým sa viaže legenda. Keď tam budeme, tak si o tom povieme. Lebo raz sme tu už boli, ale ja som to už pomaličky zabudla. No a ideme sa tu pokochať výhľadom, nádhernými farbami, proste biele skaly, modré more, zelená príroda a do tohoto slnko. Takže ideme si to užiť a ideme sa pozrieť na tých trolíkov. Teda jo. Tak dostali sme sa ku slávnym trolom. Sú práve za mnou. Je to tu nádherné. Stretli sme po ceste aj soba. Teraz tí sobíkovia sú nádherní, pretože to paroži majú celé také
proste také chúňaté, také, jak proste nejaký vankučík, že človek sa chce toho dotknúť, ale není to reálne momentálne. No a akože to počasie je tu dokonalé. Proste osvieťuje na slniečko, síce fúka a je to nepríjemné. Je chladnejšie, 8 stupňov, ale stále kocháme a sme len vďační, že môžeme sa kochať. Takže ideme si to tu užiť, spočítať, koľko je tu tých trolov a nájdeme tú legendu o nich a zistíme, aký príbeh majú. Vlastne tu je moja sestra s nami na tomto výlete, došla na prázdniny do Norska za nami a uvidíme, čo povie ona na týchto trolov. Našli sme legendu o troloch, ktorá je spojená s tým, že troli utekali so striebrom. No a ako prišli k fjordu, zistili, že musia postaviť most, ktorý bohužiaľ nestihli, pretože vyšlo slnko a premenili sa na skaly. Čo sme našli. Takýto výhľad. Zabudiť sa pri takomto výhľade, to sa nám ani že nesnívalo. Je to nedaleko vlastne tých trolých skál, kde sme včera o polnoci boli. No a tu sme spali s našim autičkom. Akože celkom bola dobrá noc. Konečne sme nezažili zimu v noci. Takže sme mali len prohodení spacák cez seba a išli sme spať, no a máme 10:30, takže je čas ísť ďalej, ale s tým výhľadom je to neskutočné, takže sme vďační, že nám vychádza počasie. Práve sme zaparkovali naše auto na Nordkape. Sme tu, sme na najsevernejšom bode kontinentálnej Európy. Dúfam, že vám budem počuť, lebo veľký vietor. A sme na teploty 20 stupňov na 5-3. Ale chceme to budeme skúmať celé. Dostali sme sa priamo k tej zemegulke, máme krásne fotky. Sice oboj počasie, keď sme tu druhýkrát, nie je dokonalé, ale popozeráme sa v múzeu, pozrieme si nejaké suvenírky a možno potom sa trošku vyčasí, teda tak ukážem počasie, ale tu na severe je to veľmi nepredvídateľné. Takže sme radi, že aspoň fúka miernejšie ako malo. A uvidíme. Odchádzame z Nordkapu a výškovka.
Toto je naša posteľ, zároveň špajza, zároveň kuchyňa a zároveň náš domov. Máme tu obec. Celka. Pizza od Juriho, díky Juri. Máme malinkú zastávku v meste Honningsvåg. Videli sme tu obrovskú výletnú loď, ktorá akurát išla z prístavu. Takže sme išli na koniec dedinky, videli sme drona a Filipko sa to pokusil natočiť. Nad nami je futbalové ihrisko a len tak sme sa zastavili a pozeráme sa okolo nás krásne typické domčeky, ktoré sú proste presne typické pre Nórsko, more, hory a konečne prišlo opäť slnko, lebo na tom Nordkafe bolo proste veľká hmla, oblak, ktorý priniesol do veľkú zimu. Takže sme sa rozhodli ísť naspäť pomaličky, keďže náš výlet trvá iba 2,5 dňa. Neviem, čo som aj hovorila, že v rámci roboty taký kratší výlet, ale akurát to stačí, pretože na ten Nordkap je cesta cca 5 hodiniek. Samozrejme viac s ohľadom na nejaké zastávky a podobne, ale zajtra máme v pláne ísť na takú kamienkovú pláž, ktorá je zaujímavá naozaj takými nádhernými kamienkami, ktoré sme v živote nikdy nevideli ešte. Majú naozaj rôzne tvary, sú malinké, úplne farebné, takže to určite tiež natočíme. A dneska sa chceme dostať čo najbližšie k mestičku Laxel, tam niekde prespať, pretože zase pri nás je uzavretá cesta. A točil si? Točím. Točíš? Pretože tam pri nás, hodinku od nás, kde bývame, je uzavretá cesta od 7 do 7 rána, takže musíme to tak vyrátať, aby sa nám to podarilo nejako stihnúť prejsť, pretože nechceme nikde ostať staknutí. Tak práve sme vyliezli na obrovský kopec, ktorý som si osobne nemyslela, že ani vylezieme. Pozrite sa, aký výhľad je za mnou. Absolútne nádhera. Filipko robí aj dronové zábery. Podľa mňa tie budú stať o mnoho za viac, tak sa pozrite. Začína fúkať, ideme dole. Dobre, toto celé, čo je toto taký stroj, to musíme obísť. Ideme postupne takto. Pomaličky, ale výhľad je akože nádherný. Nádherný. Takže ozveme sa, keď máme dole pri našom aute a rozbalíme si nejaký snack a dobrý džúsik. A práve sme zišli dolu. Za mnou je šťastne naše autičko. Na druhej strane za mnou je tá hora, ktorú sme vyliezli. Dúfam, že je dobre vidieť, lebo bola extrémne obrovská a akože úprimne som rada, že už sme dole naspäť, lebo taký strach sme dlho nemali, neviem, čo sme si to vymysleli, proste tam hore vyliezť. Wow.
Ale každopádne takéto spontánne nápady stoja za to. Tak my pomaličky ideme hľadať miesto na spanie a ozveme sa, čo sme našli. Chceli by sme dneska nájsť nejaké miestečko, ktoré bude úplne nejak na pláži alebo hneď pri mori, aby sme mojej sestre splnili prianie spinkať priamo pri mori. Takže ideme hľadať, a keď už bude asi, si myslím, okolo 8 hodín 9, tak bude to ťažšie, lebo všetci už budú zakempení, ale dúfam, že niečo nájdeme. No a možno sa zajtra ráno kúpeme v mori. Uvidíme. Tak ideme hľadať. Boli sme 212 metrov pod morou. Nordkapp tunel, dlhý takmer 7 kilometrov. Dáme takú malú prechádzačku po pláži, pozbierame možno nejaké mušličky a pôjdeme ďalej. Akurát kráčame s našimi maličkými úlovkami z pláže, ktoré máme super spomienky s Filipkom. A akurát tak rozprávame, lebo už sme došli takému rozhodnutiu, že vlastne v októbri odchádzame z Norska preč. A došli sme k tomu, že nám najviac bude asi chýbať to, že keď je polárny deň, tak je úplne čarovné, že celý deň svieti slnko. Človek nemá pojem vôbec o čase, koľko je hodín a môže cestovať celý deň, vyletovať celý deň, chodiť na turistiky, kedy chce. Proste, že je 10 hodín a človek ani nevie. A je to taký zvláštny pocit, nie? Že... No aj, lebo však od rána sme na výlete, asi 10 hodín, proste buď cestujeme v aute, alebo niekde sa prechádzame, alebo lezeme na nejaký kopec. A je to úplne totálne taká sloboda. No, taká sloboda. Strácame úplne pojem o čase a strašne ma to baví. Je to úžasné. Ja nie som limitovaný tmou, ale časom. Naopak, akože polárna noc je veľmi náročná v severnej časti Norska, alebo celkovo na severnej pologuli, pretože tá tma je to strašne ťažko opísateľné. Na týždeň dovolenky je to úplne úžasné, lebo môžete vidieť kop snehu, veľkú silnú zimu a aj polárnu žiaru, čo je neskutočné, hej. Ale žiť tu v tejto polárnej noci je veľký kus ťažkého bremena, by som povedala. Vstupne to trošku na hlavu, na psychiku, ale tento polárny deň je to strašne čarovné a viem si predstaviť napríklad na tých lofotoch, na ktorých sme boli, že tam proste tie polárne dni sú extrémne. Ale to v slnkoch to vždycky sfarbí inak a človek má z toho úplne iný pocit, ale ten pokoj a kľud, ktorý máte večer, keď cestujete a idete takto na pláž, na turistiku, to je na nezaplatené. Proste žiadne autá, žiadni ľudia, len my, naše mušličky, naše auto, ktoré zvláda všetko s nami a krásne výhľady, takže oplatí sa to. Dobré ráno, my tu už máme 8 hodín, super, sme sa vyspali. Toto bolo miesto, pri ktorom sme spinkali s výhľadom na more, na pláž. Večer sme už nič nestihli, pretože tu boli roje kumárov, ale ukážem vám to tu, ako to tu vyzerá. Akurát máme malinkú zastávku
Pretože opäť sa za nami nachádza tak nádherný výhľad, že cesta, ktorá má trvať 4 hodinky, trvá asi 7, pretože všade sa musíme zastaviť. Kto by sa nezastavil, povedzte. Voda je veľmi, veľmi svieža, ale ideme do toho. Takže sme ready, máme plavky a skúsime nešlapnúť na žiadnych ježkov, lebo tých je tu veľa. Ale držte palce. Tak práve sme sa dokúpali, voda bola perfektná, svieža. Akože lepšie a krajšie miesto sme asi nemohli vybrať. A práve som išla zobrať mobil zo statívu, kde sme si natočili aspoň takých pár záberov, ktorí sa nám dúfam, že podarili. Ale pozerali sme, Filip sa tam ešte s mojou sestrou kúpal a zrazu tam plával tuleň. A ako som chytila telefón s kamerou, tak už išiel pod vodu, ale ona bola asi, ja neviem, 3-4 metre od nich. Ako vyliezli z vody. Ako náhodička to musí byť, že práve tuleň sa tu objaví, keď sa my kúpame. Takže sme šťastní, sme radi, že sme sa tu mohli okúpať. Je 20 stupňov na slnečku, aj viac, podľa mňa 24. No a ideme hľadať ešte toho tuleníka. Máme zaparkované a ideme na pláž s nádhernými kamienkami. Neviem, sa volá tá pláž, ale má naozaj krásne kamienky. Čaká nás hodinka cesty tam. Dúfam, že nezabudneme ako naposledy a ozveme sa, keď budeme tam. Tam je náš cieľ. Ideme na to. Takáto cestička nás čaká teraz pod takouto obrovskou skalou, ktorej štruktúra je veľmi zaujímavá. Poďme sa blížime k našemu cieľu, ktorý je presne za tými kameňami. Tak, som vedela, že je to presne prúskať tak ako tu teraz, lebo je to extrémne. Normálne človeka buď tak silno zabrzdí alebo popoženie, že niekoľkokrát sa nám stalo, že sme skoro spadli. Ale sme tu. Preskúmať. Naozaj toto miesto je tak čarovné, že keby nefúkalo, je to dokonalé a človek skočí aj do mora. Keď to niečo našiel, tak sme zvedaví. No takže pokračujeme ďalej v tejto výprave po kamienkovej pláži.
A ideme to preskúmať, čo najďalej sa nám bude dať a chceť. Takže to znamená, že čo najďalej. Tam tým smerom. Toto ešte musíme previesť celé. Práve som našiel 2 ježkov bývalých. Toto bolo len tak v skale. No uvidíme, čo nájdeme ďalej. Ešte toto celé musíme previesť. A toto ma najviac fascinuje. Proste skala jak blázen. A to je jedna papreň malinká. Začína môj challenge z autobusy, hodinová turistika. My pomaličky šlapeme naspäť. Čaká nás hodinka cesty ku našemu autu a ešte máme jednu zastávku na Goodholmen a už máme 40 km od nášho domu, takže cesta domov je celkom rýchla. Zatiaľ je to pohode. Výzva sa vykonáva. A je odliv, takže sa prichádzame po dne rieky. A teraz ako sa tu prechádzame, tak v diaľke vidíme, že sú tam soby tiež na tomto piesku na odlive. Takže sa pokúsime ísť bližšie ku ním. Takto všade tu sú sobie stopy. Bežíme za sobánkami. Ja sa bojím. No takže misia splnená. Sobíkovia boli naozaj že 2 metre od nás. Takže úplne náhodou sme sa došli pozrieť na odliv na rieke. Teda na mori, toto je ešte more. A zrazu sme videli sobiu rodinku. Wow. To je úplne mega. A počujete to ticho? Mhm. Dobre, takže naša cesta sa trošku skomplikovala. Museli sme sa vyzuť, pretože došlo tak rýchlo príliv, že naša cesta zmizla. To by tam asi tiež uviazli za nami v pozadí. A tá voda ide extrémne rýchlo. Takže doteraz to nebolo nič, my sme utekali. Lebo tam bolo druhá rieka. A kto tomu neveril, že existuje príliv? Ja som verila, že existuje príliv, len vtedy je atraktívne. Že také rýchly bude, hej? No áno, tak to by bolo. Tak práve sme došli do Goodholmenu, alebo na Goodholmen, neviem. A ako prvé ideme tu objaviť zákop, ktorý tu je ešte z druhej svetovej vojny. Je tam zima a taký strach ide odtiaľ, ale ideme na to. Dúfam, že nevyletia na nás žiadni netopieri. A hlavne, že
Uvidíme na cestu. Filip v akcii. Dobre, tak pomaličky vychádzame von. Ja som rada, lebo ja sa vždycky takýchto vecí bojím. Ale má to strašne takú zvláštnu energiu, také miesto. No a sme vonku, ideme sa pozrieť ešte na výhľad a potom si povieme spraviť večeru, ktorá bude konečne po dlhej dobe teplá. Doteraz mali samé sendviče, toasty, chlebíky. No a teraz konečne si ideme spraviť cestoviny. Tu sa nachádzajú ešte pozostatky zo starých domov. Takto tiež. Hajko preskakovať nebudem. Toto keď babka uvidí vo videu, tak ju porazí. Dobre? Akurát sme zaparkovali auto s tým, že ideme pomaly si chytať večeru. A opäť ďalší sovici idú blízko okolo nás, tak ja som sa schovala do takých kríčkov. Takto som schovaná za kričkami. Sobici. Opäť. Takže držte palce. Nech moja skrýša vydrží a prídu ku mne bližšie. Lebo vidno, že idú po tejto cestičke. Tak ja to čupím. Takže misia splnená. Zvládli sme vidieť sobíkov opäť zblízka. No a ideme teraz na večeru. Na bazálkové cestoviny. Takže naše brúška sa už po celom dni tečia. A dáme si do poriadku trošku aj auto a vyrazíme potom domov. To nás čaká iba taká polhodinka. Takže ideme aj variť. Dobre, takže sa nám večera sa už varí. Vyzerá to podľa mňa docela dobre. Za sebou a ideme si dať za odmenu naše najobľúbenejšie keksiky zo Slovenska, na ktoré sa tešíme. Ja som ich chcela zobrať na Norska, bo som mala batohu, ale sme si ich zabudli dať. Ale ideme si dať teraz po završení celého výletu a s krásnym výhľadom.